Hrob, do ktorého uložili Ježišovo telo, je prázdny. Na tretí deň potom, ako ho ukrižovali, vstal Pán Ježiš z mŕtvych. Žije a chce vstúpiť do tvojho života. Ježiš povedal: Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mne, bude žiť, aj keď umrie. Od Ježišovho víťazstva nad smrťou uplynulo takmer 2000 rokov. On však žije podnes a nič neprekonalo spôsob, akým ovplyvňuje chod sveta. Pominuli sa vladári, ktorí panovali v uplynulých storočiach. Pominuli sa štátnici, učenci, filozofi, teológovia. Rodia sa a umierajú. No Ježiš je živý stále. V dejinách ľudstva nikto nebol výnimočnejší. Jeho zrodenie bolo výnimočné. Biblia hovorí, že sa narodil z panny. Žil výnimočný, svätý život. Mal nadprirodzenú moc. Nežil v hriechu. Robil zázraky ako nikto pred ním. Prišiel na svet s výnimočným poslaním. Ponúka lásku, odpustenie a novú životnú cestu každému, kto ho príjme ako spasiteľa a pána. Život tých, ku ktorým preniklo jeho posolstvo, dostáva nový smer a znova sa naplňa nádejou. A výnimočná bola aj Ježišova smrť na kríži. Pred 2000 ročiami zoslal všemohúci Boh na svet svojho jediného syna, aby dal svoj nevinný život za hriechy ľudí. Ježiš zomrel za teba. To, že bol výnimočný vo všetkom, potvrdzuje Ježišovo vzkriesenie. Tak, ako predpovedal, na tretí deň vstal z mŕtvych. Jeho narodenie, život, smrť a vzkriesenie dokazujú, že Ježiš bol skutočne Boží syn. Spasiteľ sveta. Ježiš Kristus naozaj žije i dnes. Chce vstúpiť do tvojho života, odpustiť ti hriechy a umožniť ti, aby si v živote obsiahol hojnosť jeho milosti. Počúvaj jeho slová. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vás posilním. Ja som cesta i pravda i život. Nik nepríde k Otcovi iba cezo mňa. V Svetom písme je napísané: Všetci zhrešili a nemajú Božiu slávu. A ďalej je napísané: Odplata za hriech je smrť. Ale Boží dar je večný život v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Keď Ježiš zomrel, zaplatil za tvoj hriech. A práve teraz je pripravený vstúpiť do tvojho života. Hľa, stojím pri dverách a klopem. Ak niekto počuje môj hlas a otvorí dvere, vojdem k nemu. Ak si zatúžil po Božej láske a odpustení hriechov, príjmi Ježiša ako svojho osobného spasiteľa. Dôveruj mu, veď on obetoval život za tvoje hriechy, aby si po smrti mohol s Bohom žiť na veky. Keď sa pomodlíš z úprimného srdca nasledovnú modlitbu viery, Ježiš Kristus vstúpi do tvojho života. Modli sa takto: Pane Ježišu, potrebujem ťa. Ďakujem ti, že si zomrel na kríži za moje hriechy. Otváram ti dvere svojho života. Prijímam ťa ako svojho spasiteľa a pána. Prevezmi vládu nad mojím životom. Urob ma takým, akým ma chceš mať. Amen. Túto modlitbu sa pomodli, nech by si sa nachádzal kdekoľvek. Modli sa na hlas alebo potichu. Opakuj za mnou. Pane Ježišu, potrebujem ťa. Ďakujem ti, že si zomrel na kríži za moje hriechy.
otváram ti dvere svojho života. Prijímam ťa ako svojho spasiteľa a pána. Prevezmi vládu nad mojim životom. Urob ma takým, akým ma chceš mať. Amen. Touto modlitbou si pozval Ježiša Krista, aby vstúpil do tvojho života. Môžeš si byť istý, že Ježiš príde ku každému, kto ho o to požiada. Ostane s tebou, odpustí ti hriechy, staneš sa Božím dieťaťom a budeš žiť s Bohom na veky. K tomu, aby si rástol v novom vzťahu k Ježišovi, ti pomôže každodenná modlitba. Objavuj Boží zámer, čítaj Sväté písmo, stretávaj sa s ľuďmi, ktorí Ježiša milujú a nasledujú ho. Nikdy nezabudni na to, čo prisľúbil Ježiš svojim nasledovníkom. Nezanechám ťa ani neopustím. Ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta.